Chlapci 10. Na 3. mieste sa umiestnil Michal Jura, Eška BLS Bardejov, 5,5 bodu. 2. miesto David Eliáš, šakový klub Sabinov, 6 bodov. Majstrom Slovenska v rapid šachu do 10 rokov sa stal Jakub Borgoň, regionálna šachová akadémia Považie, 6,5 bodu. Ja len pripomeniem, že vlastne každý víťaz kategórie si vybojoval aj pravou účasti na majstrovstvách Európskej únie. Onedlho.